Marianie, rozwyluj! Pomy! Pomy, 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 pomy! Chidio, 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 chidio! Dobre, pomy, wszyscy na kraj! Chodź! Dobre. A takto sa to celé začalo. Dobre, super. Dobre, teraz naskoč si. Chyťte riadne tie pádla. Ľavá strana sa troška odrazí od brehu. A zatiaľ nerobíte nič, dokým vám ja nedám povel. Dobre, dopredu. Hop. A naraz, kačky, naraz. Dopredu všetci, dopredu! Všetci hore! Dobre, pome, všetci na kraj! Na kraj, na kraj! Dobre, včera tu nebol. Všetci OK? Chodź. Dobre. Wszyscy jesteście okej? Okay? Hej. To że już sme boli kúsok od toho, abyśmy się z niego prešli. Hej. To jest zase no. Pohoda? Nohy mu daj, ale to nie. To jest to pali, ale... Dobre, jedno pádlo jeszcze mam. To je moje. Ďakujem. A dáte nám ušle asi. Nevadí. To padla jebať, hlavne že je všetko poriadne. To som sa topil. To som sa tam topil. Ale už keď som videl, že ten sa od ne dáva preč, tak som už videl, že to je. Ideme pomaly, už sme upadli. Ahoj! Čaute, voda je dobrá. Dobre, dopredu všetci, poďme. Dobre, zatiaľ stop. Je troška nižšie. Lava zabera, lava. Ešte lava. Dobre, pravá kotva, vyskakuj. Iba jedno je kotva. Pre vás to nebude taký šok? Že ako vidíte tu na takýto malinký tento vodopádik, čo je? A hneď za ním je kúsok takého kľudného miesta, tak v strede, na tom takom rozhraní. Tak tam všetci pekne pôjdete. Predtým ako si lahnete do tej vody, tak si namočte tvár, aby ste nemali taký šok. Je to lepšie, keď si namočíte tú tvár. Ako ktorý, veď. Profesionáli to už nič nevravím, hej. Dobre, pôjdete si pekne, lahnete si do tej vody. Budete mať, ako som vysvetloval na inštruktáži. Lahnete si, pôjdete nohami smerom dole. Vždycky ja, alebo tunák Šimo, vám zakričíme, hej! A to znamená, že vtedy sa máte na nás pozerať a my vieme, že vy očakávate hod toho lana. Hej, chytaj! A my si už pekne priťahujeme bližšie a vidíte automaticky, keď to má na tej druhej strane, ho priťahuje smerom k tomu brehu, z ktorého som to hodil, áno? Vlado!
Nie, na chrbáte ste stále, dokým necítite to, že ste na chrbte alebo že ste niekde pri brehu, áno? Dobre, poď. Hej! A ukáž to správne. Druhá ruka, výborne! Čakaj, čakaj! Super! Dobre, a všetci dopredu. Dobre, stop! Nevideli ste pádlo? Nemáte ani vy? Dobre, kľud. A tu nák hneď, ako je pravo točivá zákruta, tak hneď budeme môcť napravo zastaviť, hej? Napravo. Pravá riadne páduje! Igor, vyskakuj si to! Opa, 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 ľava, ľava! Výborne! Všetci vyskakujeme. Dáme raz na kraj. Keby niečo, pomáhame druhej posádke, keby nezastavila. Pozor, pádlo, nikdy takto nedávaj! Nie, ešte pôjdeme ďalej, pôjdeme až tam vodným kameňom. Dajte raz na vodu, kľudne. Ale držíte ho. A opatrne, neponáhľame sa. Dobre. No, a pozrite sa na toto. To je smrťák, tyhle. Toto je smrťák, no. Dobre, a poďme, ideme. To ste mi dali? Kašľam na to, idem späť. Držíme ťa, poď môj, poď. Ty si naše zlato. Dobre páni, díky moc, že ste prišli. Fakt som si to s vami užil, bolo to super. Ten strom to bolo, aby ste na kamere mali lepší záznam, samozrejme, hej.